Ale ty co to A niekedy mi to nevadí. Olenka, ty si ale teraz nejako detaz. Ty chceš, aby sme sa strtulili. Ale môže to byť samička. To je iná šľajka. To bystruška, či ja sa tu... Ozaj, bystruška to môže byť, no? Nepostojí a nepostojí. Teraz ho na pláž nech ide. Teraz by byl nechcel. To je moja feria. Kadne chlap? Ty chlapce. Točí, točí, sami točí, hlava sami točí. Yeah. 360 stupňová panoráma. O, ty si dobrý motor! Ideš! Lukáš, zakývaj mi! Lukáš! Dobre, ja chcem dať bekačky dve. Počiť dozadku! Vy ste neveríte vedosť. Tam ideš aj zakrútili. Kráľuš to dáva. Bojnicový zámok. A tu je jungla. Toto sú huby či huboj. Nechápu. Nádherný. No tento bude pozastravený. Autobus.